1. júl 2023, vodné dielo, veľké dravce, boli sme na Sírnom oku a tak vodnej vody je tu veľa a je to na zavlažovanie, je to aj nejaká prečerpávacia stanica, spolu cestujúci Jozef dodával fenka čerpadla, tak je mu to známe, je tu veľký agrokombinát, asi niečo s kurencami to bude, detaily neviem, naozaj ideme senka na náhodu, nebolo to pripravené, ale takže takto to tu vyzerá, čiže vodné dielo dravce. Som práve na takej tejto prepadovej nádrži, podo mňou asi 3-4 metre hĺbka, aby som otočil kohútikom, kormánom, ale nejde to. Takže ešte asi pohľad jednej strany, sú tu nejaké karavány, turisti, aj nafekovacie člny, čiže rovina. Riečka, ktorá semka priteka, sa volá Šťavica, boli sme pri tom Sírnom oku, potom to tečie do Suchej a Suchá do Ipla, takže ešte je to povodí Ipla, aj na konci Ipla som bol. Zvedete, pravidelne cestujem tým smerom dole na Štúrovo. Tohto roku som tam bol 3-krát, tak ešte raz vodné dielo. Pozrieme si to ešte aj z inej strany, ako to vyzerá. A či toto je tento náš mostík a dáme si ešte pohľady od iné diaľ. Takže tento pohľad ešte podľa spolu cestujúcich je voda veľmi špinavá, ale určite slúži na zavlažovanie, to je dobré. Keď je tu rovina, úrodná pôda, tak vody treba veľa, aby to tu niečo narastlo. Ale tento rok je dobrý, čo sa týka zrážok, ale tu viete aj bezo mňa. Tak ešte jeden pokus o záznam z tohto bodu, z rohu. No koľko to má hektárov hĺbku, no nečítal som, nie som pripravený, ale ako, aby ste vedeli, že takto to tu vyzerá. Tak aj tu blízkosti je aj kerestúr. Kerestúr je sú z Nové Hony, to som sa dozvedel pred chvíľou. Čiže sú tu aj obydlia, sú tu karavány, kačky, bociany. Teplotu je určite. A to je záverečný pohľad na vodné dielo Dravce. 1. júla 2023. V blízkosti je aj Cerovská vrchovina, moje obľúbené pohorie roku 2023. No a to bude asi všetko.